Vyhral som. 2 naraz. Ale pokrč nohy. Ale nie, idem o rodinné prídavky. Ja som tu prišla, ty máš... Dobre, no dám viacej, no. 3. 4. Počkaj, kolenami. Vybrať si to druhý. 3. Počkaj, ešte nie. 3. Príď. Dobre, dám ti náskok. Papu, čo si to robil ženu, Ona tak to chcela. piješ. Ale blbo, že žena ťa naviedla. Žena ma naviedla. To už sa jeden pokúsil povedať a vyhodili ho. To. 3. Remíza. Ale ja mám rovno. S Majom by som vyhral. Maj super, nie? Majo je super, nie? Aj on, ale my. Ideme nafilmovať niečo rozumné, lebo oni robia blbosti, poď. A my sme strašne rozumní. Pozri, tam sú. Tam rozumní. Vedieme tu teraz intelektuálnu debatu o globálnom Janičko a A Marienka. stratených proteíných plynách. Janko a Marienka. Matúš, kedy nám ide vlák ráno? Tak. A nejdem, poďme skôr.